Čaute, dneska vám ukážem svoj projekt Bulvar. Byt, ktorý som kúpil na Reflip, to znamená nákup za účelom rekonštrukcie a následného predajú so ziskom. Jedná sa o byt v dispozícii 3+1, ktorý sa nachádza v top lokalite v Žiline na Bulvári. Dneska je to cca mesiac, čo som ten byt prebral a za ten mesiac sa pomerne dosť toho stihlo. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Tu môžeme vidieť kuchyňu, v kuchyni sú urobené omietky, pripravená stena na zasadenie kuchyne, hore ešte chýbajú rastry, samozrejme pripravená elektrina. Tu už mám nachystaný raster na sadrokartónový podhľad, omietky sú nachystané. Musel som tu meniť aj okná, pretože okná boli pôvodné, tie sú teraz nové, trojkomorové. Tu je taká medzišatňa medzi dvoma spálňami, môžete vidieť na zemi radiátory, ktoré budem trošku repasovať. Tu je budúca detská izba, takže takáto menšia izbička, ale za mňa veľmi príjemná. A tu je budúca spálňa. Tu v spálni je taká veľmi pekná veľká loďia, taktiež prejde trošku menšou renováciou. A bude to super. Tak, poďme sa ešte pozrieť na jadro bytu. Tam som trošku pozadu. Máme teda vymurovanú novú dispozíciu. A kúpeľňu som tu zväčšil, aby to bolo lepšie. Tam vzadu bude sprchový kút, tu budú práčka so sušičkou, na strede bude umývadlo. Je to cca mesiac, čo ten byt mám k dispozícii, alebo som započal stavebné práce. Poďme si ešte prejsť, ako to, čo mám teda za sebou. V prvých dňoch som kompletne byt vybúral a vypratal. Potom nastúpil elektrikár, ktorý urobil nové elektrické rozvody. Po elektrikárovi prišiel aj vodár, ktorý natiahol nové rozvody vody. No a potom nastúpili omietkári, to znamená zoškrabali steny, napenetrovali tie steny, no a na penetrované steny potom natiahli lepidlo so sieťkou a potom robili omietky. Teraz to je v stave, že tu mám sadrokartonistov, budúci týždeň to dorobia záklopy sadrokartonové, potom pôjdem na podlahy, vyrovnám podlahy. Typicky ako na ostatných bulvarových alebo takýchto starších panelových bytoch je tu v podlahách škvara. To znamená, že je tam ešte 5 cm sypkého materiálu. Ja tento materiál nebudem našťastie odvážať, mám to vymyslené tak, že do tej škvary vložím drevené hranuly, ktorým získam rovinu a na tú rovinu potom zaklopím dve OSB dosky, ktorými spravím monolitickú platňu, aby som mohol položiť finálnu podlahu. Po podlahe, alebo zároveň spolu s podlahou sa bude dorábať kúpeľňa, obklady mám nakúpené, sanitu tiež. A ak to pôjde tak, ako plánujem, tak niekde na konci júna, začiatkom júla inštalujem kuchyňu, nábytok a v druhej polovici júla to ide do inzercie. A uvidíme, ako dlho sa to na tom trhu ohreje. Ja očakávam, že bude o to dobrý záujem, pretože predtým, než som byt kúpil, tak som si ten trh otestoval, aby som vedel, ako bude trh reagovať na nejakú moju plánovanú cenu v tom štandarde, do ktorého to práve chcem dostať. Sleduj ma ďalej a uvidíš v ďalších týždňoch a príspevkoch, ako tento byt sa vyvíja a ako to dopadne na konci. Majte sa, čau.